Zdravím všetkých, vítajte na Liptove. Dnes mám pre vás jednu výnimočnú ponuku. V ponuke máme tento rodinný dom na predaj. Súkromná ulica, špičková lokalita Liptovská Ondrášova. Výhľad do Jasnej máme, na Kriváň a Vysoké Tatry takisto. Poďme si pozrieť, čo ponúka dom. Tak poďme. Tak sa pozrite na to. Veľké, priestranné, slnečné. Všetko. Nadiaľkové ovládanie, moderné technológie, rekuperácia vzduchu, podlahové kúrenie. Pekne veľká moderná kuchyňa. Tieto moderné technológie sa mi páčia. Tak toto chcem domov. Po dnu? Odkiaľ ideš? Z digestora. Spálňa s vlastnou kúpeľňou a šatníkom. Hosťovská s východom na terasu. Detská izba s vlastnou kúpeľňou. Dostatočne veľký pozemok, 1020 m². Čo na to povieš? Zariadiť terasu, zasadiť stromy, vytvoriť si tu súkromie a bude z toho dom, kde si viem predstaviť bývať. Páči sa vám táto ponuka, tak nám zavolajte, napíšte. Vidíme sa na obliadke. Dovidopo. Dovi.